10 dôvodov, prečo si vybrať KJG. Poprvé, kvalitné výrobky už 25 rokov. KJG už 25 rokov prináša na trh výrobky najvyššej kvality. Dokazuje to aj množstvo certifikátov STN a ISO týkajúcich sa kvality a odolnosti produktov spoločnosti. Po druhé, kompletný sortiment. Spoločnosť KJG ponúka v oblasti odkvapového systému, ľahkých strešných krytín a klampiarského príslušenstva kompletný sortiment výrobkov z rôznych materiálov a vo viacerých farebných odtieňoch. Po tretie, široká škála materiálov. Pri výrobkoch značky KJG si môžete vybrať zo širokej škály rôznych materiálov presne podľa vašich potrieb a predstav. Po štvrté, jednoduchá montáž. V našom vývojovom centre dennodenne pracujeme na inovácii našich produktov tak, aby sme zabezpečili pri vysokej presnosti výrobkov rýchlu pokládku a jednoduchú montáž. Po piate, doprava priamo k zákazníkovi. Dodávka výrobkov spoločnosti KJG je realizovaná priamo na želanie zákazníka a na požiadavky stavby. Po šieste, vyrábané podľa noriem. KJG spolupracuje prednostne s európskymi dodávateľmi s certifikovaným manažmentom kvality ISO 9001 a environmentálnym manažmentom ISO 14001. Po siedme, estetický vzhľad. Výrobky značky KJG okrem kvality vynikajú aj estetickým vzhľadom. Vyhovujú náročným architektonickým podmienkam a dokonale doplnia exteriér vašich budov. Po 8. Garancia záruky. Všetky typy výrobkov predávame s garanciou záruky od niekoľkých rokov až po doživotie v závislosti od materiálu a vonkajšieho prostredia. Po 9. Odolné proti korózii. Materiály použité vo výrobkoch spoločnosti KJG sú upravené tak, aby dlhodobo odolávali poveternostným podmienkám a korózii. Navyše sme vďaka vlastnej lakovni nezávislí a prechádzame na novú úroveň v oblasti inovácií a kvality našich produktov. Po 10. Vyhovujúca na všetky stavby. Montáž výrobkov KJG je možná na všetky druhy stavieb, o čom svedčia aj referencie na špeciálne projekty, ktoré sme už v minulosti realizovali. KJG, silný partner pre vašu strechu.